príznačné. Mám tu setup v Nátkovej detskej izbe, kým je škôlke, lebo táto izba má najkrajšie svetlo v celom byte, takže chcela som to využiť a začať točiť rýchlo, kým trvá táto chvíľka ticha, čo skoro sa určite ku mne pridajú aj hlavní aktéry tohto videa. Ale ahojte, srdečne vás zdravím, vítajte v novom videu, moji drahí, moje drahé. Veľmi sa teším, že znova môžem rozprávať na kameru. Mám extrémne vyrastené vlasy, lebo som nebola u katerníka, už ani nepamätám, takže to ospravedlňte, ale je to najlepšie, ako som to v momentálnej situácii zvládla. Takže ako už podľa názvu tohto videa viete a vidíte, budem rozprávať o pôrode dvojčiek, o tom, ako to celé prebehlo. Naposledy sme sa videli niekedy v decembri, keď som pridala posledné video a odvtedy sa veľmi veľa toho udialo. A teda dvojičky sú na svete už mesiac a pol, za chvíľočku to budú 2 mesiace, čo sú tu s nami. A teda porozprávam o tom, ako sa narodil náš druhý a tretí syn Noel a Mateo. Začalo to celé veľmi neplánovane, nečakane. Ja som dúfala, že vydržím s mojim tehotenstvom. Inak, ak je toto prvé video, ktoré odo mňa vidíte, ahojte, som Paula. A celé moje tehotenstvo s dvojičkami ste mohli sledovať v tehotenských updatoch, ktoré vám sem prelinkujem. A toto je teda veľké finále. A dúfala som teda, že potiahnem moje tehotenstvo až do 37. týždňa, ale s dvojičkami. Niekde som čítala, že viac ako polovica tehotenstiev dvojičkových sa ukončí pred 37. týždňom a ja som tam spadla. Takže bol 21. december. My sme mali naplánovaný s mojim manželom ešte nejaký vianočný shopping, nejaké vianočné nákupy ráno 21. decembra, lebo sa blížili Vianoce ešte 3 deň a chceli sme ešte niečo rýchlo obehať. Ja už som teda mala fakt obrovské brúško, ale som si povedala, že keď už som sa dostala za ten 34. týždeň, ktorý je taký akože celkom kritický v tom vývine, už po tom 34. týždni je veľká pravdepodobnosť, že všetko bude v poriadku. Takže keďže som už bola po 35. ukončenom týždni, tak som si povedala, že teda môžem aj ja vybehnúť niekde s ním na nejaký malý nákup, ale naozaj to bolo len, že sme prišli autom, ja som vystúpila, prešla som pár krokov do obchodu a išla som naspäť do auta. Nebolo to žiadne nejaké behanie po nákupných centrách, na to by som si už netrúfla, lebo tie rozmery boli obrovské už toho brúška. Naozaj ja som sa postavila a mala som pocit, že to brucho ma stiahne k zemi a túto táto koža hore. Už to bolo veľmi ťažké. Urobili sme nejaké malé nákupy a ja už som bola hladná, mala som toho celkom dosť. Tak som povedala, že boli sme na Kamennom námestí v Bratislave, tam je jeme, že poďme si teda sadnúť na nejaký rýchly snack, na nejaký čajík. Ale ja som si vlastne nakoniec dala tú horúcu čokoládu, čo mi celé tehotenstvo tak chutila. Takže som si dala chlebík s nejakou natierkou a horúcu čokoládu, aby som mala energiu, čo som ešte nevedela vtedy. A to bolo nejak okolo 11. Prišli sme domov, môj manžel mal stretnutie, najstarší syn bol v škôlke. Takže Maťko odišiel na stretnutie a ja som si teda, že idem si zdriemnúť. Mala som toho celkom dosť, toho veľkého behania nákupného. A sadla som si na gauč, pustila som si nejaké video z YouTube a sadla som si na gauč a cítila som, že niečo mi tu nejak tečie po nohe. Takže, ale bolo to také divné, lebo aj prvý pôrod mi začal odtokom plodovej vody, ale to bolo ako v americkom filme proste, že liter vody vytiekol. A toto bolo len také, že také kvapôčky. Tak som rýchlo zavolala mojej kamarátke Nike, ktorá je pôrodná asistentka. A som jej vravila, že Niki, počúvaj, že ja neviem, či toto je plodová voda alebo nie, že nie, nepocíkala som sa, ale je to také divné, vôbec to netečie nejak vo veľkom, len to tak troštičku, tak jemne kvapká, ale nebolo jej veľa. Tak som z toho bola taká, že je to ono, nie je to ono, neviem. Ale toto teda, začala mi tá voda odtekať okolo obeda, o 12. asi. A som si to tak sledovala, zavolala som Maťkovi, že nech je v pohotovosti, že ak náhodou to bude ono, takže aby bol pripravený ma ísť zaviesť. Už sa niekto budí. Ešte dobre, ešte stíham, ale za chvíľu tu budú určite. A teda som, manžel bol v pohotovosti, že keby náhodou, tak ideme. Ja som sa teda išla osprchovať, tak som to sledovala, bola som
veľmi prekvapená z toho, že ja s tým ešte nerátam, ja chcem ísť na Vianoce doma. Nepodarilo sa. Pár minút na to už som cítila, že mi začína kontrakcia. Taká veľmi slabúčka, taká veľmi prvá, ale tým, že už to bol môj druhý pôrod, tak som vedela, že okej, asi to už bude ono. A keď tie kontrakcie, fakt akože oni nastúpili hneď, no pár minút, do 10-15 minút od toho, ako mi tá voda začala otekať, som mala prvú, prešlo 10-15 minút, druhá, prešlo 8 minút, tretia, že fakt akože to išlo. A ja volám Maťkovi, že dobre, láska, ponáhľaj sa, že mám kontrakcie, celkom sa začínajú stupňovať, že fakt ponáhľaj sa, domov musíme ísť. Oho, takže sme si zasrandovali, že je to tu. A on sa zasmiel, ja som sa zasmiela. Takže boli sme v dobrej nálade, žiadny stres. To prvýkrát do porodnice idete v takom strese, druhýkrát už to s takým úsmevom, že je to tu znova. Ako bol teda na ceste a ja som si spomenula, že nemám pobalené vianočné tarčeky ešte pre Maťkovú časť rodiny. Tak ja som rýchlo medzi tými kontrakciami ešte dobalila tášku do porodnice, lebo aj tam mi chýbali ešte nejaké veci. A ešte som si zbalila základné kozmetické veci, nejakú skincare, zbalila som si kefku, pastu, hrebeň, minule som si zabudla hrebeň, teraz som vedela, že hrebeň potrebujem, takže všetky takéto základné veci som si ešte dobalila pomedzi nejaké tie kontrakcie a ešte som stihla dobaliť aj nejaké vianočné darčeky. V tom mi zavolal DPD kuriér. A mi pravil, že môžem ísť dole, že no, že ja mám kontrakcie, už rodím. Ja už som dosť kamoška s tým kuriérom, že tak pošlem manžela. Ten kuriér bol vo väčšom strese ako my dvaja dokopy. A teda medzi tým sa už vrátil Maťko domov, tak som mu vysvetlila, kde sú ktoré darčeky, ktoré má komu zobrať na Vianoce. Zobrali sme tašku a išli sme. Máme to nejakých 7-8 minút do sanatória Koch, kde som sa aj druhýkrát rozhodla rodiť. Mala som bezproblémové tehotenstvo s dvojičkami, bo chlapci sú dvojvaječné dvojičky. Sem napíšem ten latinský názov. Sú to dvojičky, ktoré mali teda každý svoj osobitný vak a každý mal aj svoju placentu. Lebo môže byť aj dvojvaječné dvojičky, môžu byť aj s jednou placentou, som sa dozvedela. Ale teda môj každý mal svoj domček a svoju placentu, takže to je najmenej riziková forma dvojičkovského tehotenstva. Takže keďže všetko prebiehalo skvelé počas toho tehotenstva, aj keď to bolo fyzicky veľmi náročné a doteraz si spomínam na tie nechutné nevoľnosti, ktoré som mala, idem zobrať jedného, budí sa. Toto je prvé bábätko, ktoré sa vytlačilo von. Predbehol aj svojho brata, ktorý bol o trošku väčší. Toto je Noel. Ahoj. Všetkých pozdravujem. Čaute, ja som Noel. Podobám sa na môjho staršieho brata Natanka. Úplne. A má úplne tmavé čierne vlásky. Sú dvojvaječný, vôbec sa nepodobajú. Mateo je úplný blondiačík a taký bledý. Noel je viac taký snečší a s tmavšími vláskami. No teda, vybrali sme sa do pôrodnice, tam som skončila. A všetko s takým úsmevom, tie kontrakcie už začínali byť teda intenzívne v aute, mala som ich každé 4 minúty už v aute, takže som si vravila, že ty kokso, dobre, celkom to eskaluje. Teda rozprávam, ako si sa narodil s bráčekom. To bol príbeh, čo? To bola šupa. A teda rozhodla som sa aj druhýkrát ísť do Kochu, do súkromnej porodnice. Ja som tam bola veľmi spokojná aj prvý raz. Dokonca si myslím, že som natočila aj pár záberov. Posledný deň, keď sme odchádzali z porodnice, tak ak by vás to zaujímalo, tak toto tam nejak vyzerá. Tak som tesne pred odchodom. Prosím vás, ignorujte tento strašný neporiadok na posteli, ale tak prebaľovali sme sa, prezliekali, takže to vyzerá, ako to vyzerá. Ale takto vyzerajú izbičky. Tým, že som mala teda dvojčata, tak som bola na izbe sama. Tie postele sú super polohovateľné, i keď tá plachta mi strašne išla na nervy, že sa stále sklzáva. Tu som vlastne mala jedno bábätko. Tu je Noel. Ahoj. Tak, výhľad z okna na vianočné osvetlenie vonka. Tuto už máme výbavičky, ktoré nám nabalili domov. Balóny z návštev. A takto vyzerá kúpeľňa. Pravidelne vám tu doplňajú všetky hygienické potreby. Tuto sprcháč. Takýto japonský záchod. To som ja. No a takto toto vyzerá.
Keď sme tu boli dve pri prvom mojom pôrode, každá maminka má po jedno bábätko, tak je to celkom tesné. Tým, že som to celé mala teraz pre seba, tak mi to úplne stačilo. Takže tak, ešte tu je telka. Takto. Bolo to tam veľmi pekné, čisté, personál bol veľmi príjemný na mňa. Tým, že fakt som rodila dvojičky, tak som mala pri pôrode asi 10 doktorov. A najlepšie na kochu bolo to, že som mala fakt postarané o vynikajúcu stravu, ktorá je extrémne, extrémne dôležitá potom, ako porodíte. A tým, že sme tam boli dlhšie, ale to už predbieham, tak som to naozaj využila naplno. Juj, a co je? Beriem hojdačku, pohojdám ťa troška. Áno. Dobre. No, a teda prišli sme tam, išla som na vstupné vyšetrenie. Tým, že som bola druhorodička, že som povedala, že mám kontrakcie už každé 4 minúty, tak veľmi rýchlo a promptne všetci reagovali. Zobrali ma na to, na predporodné vyšetrenie, kde som predbehla nejaký rad. Ono je to tak trošku divné, lebo oni majú vlastne tie vyšetrenia vstupné v ambulancii gynekologickej, kde normálne čakajú aj pacientky. To je trošku také divné. Jednej sa tam nepáčilo, že sa predbieham, ale ja som tam išla s tým obrovským bruchom. Už mala som len také dlhé tričko po kolená, alebo také nejaké šaty tehotenské, čo to bolo. Ani bola zima, december, som tam mala iba čižmy obuté, už som si ani leginy nevládala natiahnuť. Takže v tom veľkom tričku som prechádzala do tej ambulancie na to vstupné vyšetrenie, kde teda doktorka už volala rovno na pôrodnú sálu, že teda som tu, že geminy, dvojičky sa idú rodiť, teda šup šup rýchlo, už to vyzerá, že to bude každú chvíľu. A potom ma teda hneď poslali hore, išla na CTG záznam na pásy, ako sa to tak ľudovo volá. Tam vlastne kontrolujú ozvy, kontrolujú obidve bábetka a už som nešla ani na tú predpôrodnú izbu, rovno ma dali na tieto záznamy, kde teda sledovali obidve bábetka, sledovali tlkoty srdc. A ja som vedela, že už mi znova nestihnú pichnúť ten epidurál. Ani pri prvom mi to nestihli, ani teraz sme to vôbec nestihli, lebo ja som bola, tuším, už na tom vstupnom vyšetrení na 6 cm. A teda ja som vedela, že spravia ten CTG záznam a že proste už sa to nestíha, už by to bolo úplne zbytočné. Môj manžel bol celý čas so mnou a ešte sa aj tak pýtal, že a ten epidurál, lebo som mu vravela, že teraz by som to chcela, že kto vie, aké to bude a čo sa zamotá možno v tom pôrode, že radšej nech ten epidurál mám, že nech sa za mňa tak ozýva, lebo ja som bola v kontrakciách, takže ja som veľmi veľa toho nenahovorila. Nekričala som tentokrát. Dopriekol sa mi karfiol, počkajte. Takže som si tak predýchávala do panvy, že som sa snažila vždy uvoľniť ten spodok, že som sa nestiahovala, ale že som si tak, že tak proste, že nech ide všetko dole ako má, nech sa to tam uvoľní, tak skôr mentálne som si to predýchávala. Neviem, či to niekomu pomôže, ale tak to bolo. No a teda mu povedali, že nie, že už sa to nestíha. Oni vždy tak akože veľmi milo to tak vždy len zahovorili, keď som sa prvýkrát pýtala, ale ja som vedela teda, že už teraz už to nestihneme. No, potom sa na sálu nahrnulo, teda nebola to sála, bola to ten pôrodný box, presne ten istý, kde som rodila aj prvý raz. Nahrnulo sa tam vlastne dva neonatologické týmy, keďže bábätká boli dve a myslím, že sa tam zastavil aj primár, ak sa nemýlim, alebo teda nejaký seniornejší pán doktor a mňa rodila pani doktorka, myslím, že sa volá Bako, ak si dobre spomínam na priezvisko. Už sme boli vo finále a povedali, že už ideme tlačiť. Ja som bola strašne prekvapená, lebo od 12. uplynuli, no ja neviem, koľko mohlo byť. To mohli byť nejaké 2 hodiny a už som išla tlačiť. Takže tlačila som z celých síl a tým, že som si dala tú horúcu čokoládu, tak som mala dosť energie. A teda naozaj som tlačila, čo najviac to išlo. To viete, že proste keď vám povedia, že tlačte, tak aj keby ste nemali tú silu už nikde, tak to proste každá maminka dá celým telom, ako to len šlo. Pamätám si, že Maťko mi držal hlavu a že
Ja som mala tak celkom dlhú tú, dlhé, zdalo sa mi to v tej chvíli, ja neviem, či to bolo dlhé tie kontrakcie, ale keď mi vraveli, že mám tlačiť, tak on mi vlastne vždy tak priložil hlavu, ja som sa držala tak pod kolenami a zrazu mi povedali, že znova taká motivácia, že vlastne Noelko išiel prvý, aj keď bol o 50 gramov ľahší a o centimeter menší, ale on bol vždy akčnejší celé tehotenstvo, takže on sa tam zatlačil prvý. A povedali mi teda, že vidia vlásky, že má čierne vlásky a to keď počujete, že to dieťa je naozaj tam a že za chvíľočku ho budete držať v rukách, tak tá sila vám príde niekde zhora a naozaj som tlačila zo všetkých síl a Noelko bol na svete a pamätám si, že ako sa narodil, ako ho zdvihli, tak on tak robil nohami, ako keby bicykloval a to sa všetci začali smiať, že on už ide na bicykel. No a potom išla ďalšia veľmi dôležitá fáza pôrodu a to je druhé bábätko. Noel bol uložený takto, tuto dole, Mateo bol tak oveľa vyššie, takže jemu celkom dlho trvalo, kým zišiel do tých pôrodných ciest. Ono väčšinou je to tak, že do 20 minút, tuším, je taký ten nejaký interval, čo som si len čítala, neberte ma doslova. Do 20 minút by sa mala narodiť druhá dvojička, aby to bolo všetko OK. Jemu to trvalo 13 minút, kým 13 minút je medzi nimi rozdiel, kým si zišiel do tých pôrodných ciest. Takže tuším, ho aj tam nejak trošku zachytili rukami, lebo niekedy sa stane, že keď ten prvý súrodenec vyjde von, tak zrazu je tam veľa miesta a to bábätko sa môže nejako otočiť alebo spriečiť a to by boli veľké komplikácie. Ale teda ho tam trošku zachytili, netlačili mi na brucho, ale postupne, ako som mala tie kontrakcie, tak on išiel nižšie a nižšie, tá maternica, to telo je úžasné, ako vie pracovať same. Zišiel už dole a išli sme tlačiť druhý raz, tu už som cítila, že som už nemala toľko síl, lebo fakt stačí porodiť jedno dieťa a ste úplne vysilení, ale snažila som sa, ale cítila som, že tlačím slabšie. Aj som občas mala takú krízu, že som povedala Maťkovi, že ja už nevládzem. A tuším, mi dali niečo dýchať. Neviem, či to bolo len tak, že mi dali takú masku, aby som sa trošku nadýchala oxidom uhličitého. Je to oxid uhličitý, čo vydychujeme? Asi áno. Alebo mi dali kyslík, neviem, to už nepamätám, ale viem, že mi dávali nejakú masku. A tu bol pri hlave, tam bolo asi 7-8 ľudí, a tu pri hlave som mala nejakého pôrodný asistent alebo ošetrovateľ alebo kto to bol, neviem, a on mi dával tú masku a mi vravel, že to zvládne, on ma strašne tak motivoval, úplne bol zlatý a vravel mi, že sa mám nasrať, nasrte sa a celé si ich tlačte, on úplne také motivačné také reči dobre mi tam dával a úplne mi to pomáhalo, lebo bol ako taký tréner, čo vás tak pušuje, že proste máte ísť do toho a teda potom z celých síl som tlačila, až potom Mateo sa narodil a vyšiel von. Medzitým už Maťko mal na rukách Noela a celé sa to zbehlo tak rýchlo, že ja som sa pozrela, on už ho tam držal, vlastne Noelka, ktorý sa narodil ako prvý a potom išli ošetriť Matea a ani neviem ako, proste 2,5 hodiny dozadu som bola na vianočných nákupoch a o tretej som mala na hrudi mojich dvoch synov, ktorí sa narodili. Takže bolo to extrémne rýchle a naozaj na dvojičky to bol pôrodnou by to bol aj tak. Boli sme potom trošku dlhšie ešte v pôrodnici, pretože chalani dostali žltačku, aj tým, že boli týždeň a pol predčasne, lebo až od 37. týždňa sú ako keby úplne dozreté bábätka. Tak ich chytila tá žltačka, ale veľmi taká mierna. Ale radšej si nás tam chceli nechať aj na pozorovanie, takže vlastne som sa až pred novým rokom vrátila domov. Čo bolo aj dobre, lebo medzi tým boli doma chalani chorí, aj Maťko a aj Natanko. Takže aspoň sa oni trošku stihli zaliečiť a my sme potom prišli domov s dvojičkami. Čo by som vám ešte povedala? Bolo to super, mám naozaj nádherný zážitok z tohto pôrodu. Nemáte sa čoho báť, naše telo vie, čo robí a zo srdca všetkým prajem takýto pôrod, ako som mala ja, takýto zážitok z toho, lebo bolo to krásne a fakt s láskou a radosťou na to spomínam. Nikdy by som si nemyslela, že budem mať dvojičky a že budem mať troch synov, takže som nesmierne šťastná.
Potom vlastne čo nasledovalo, ešte môžem povedať po pôrode, boli v inkubátore nejakú hodinku, dve, kým ja som bola na izbe, niečo som sa najedla, ale bola som bez poranení, to som zabudla ešte povedať, takže ja som vlastne bola fit, ja som vstala z postele a ja som bola taká šťastná v tej chvíli, že ja už nemám to extrémne ťažké brucho, že proste ja som mobilná, ja sa zmestím cez dvere, ja sa zmestím do sprchového kúta, lebo samozrejme stále som mala brúško a po porode stále proste tam ešte to brucho je, ale už tie deti boli von, tie dve placenty boli von, tá voda bola von, takže ja som sa cítila ľahká ako pierko. A išla som rovno proste za chalami si ich vypýtať, takže dve hodiny po pôrode som ich mala už potom u seba. Mali sme vlastne po pôrode aj ten bonding, oni si krásne dýchali, takže nebolo treba ich dávať na nejakú intenzívnu starostlivosť alebo podobne. Takže potom už boli krásne u mňa, boli sme spolu. A začala som ich aj dojčiť a doteraz, chvala Bohu, ich plne dojčím. Je to namáhavé, je to dosť, hlavne teda pijem, veľa jem, lebo som stále hladná, ale je to to najlepšie a keď to funguje a keď to ide, tak im to chcem dožičiť, čo najdlhšie to pôjde. Mala som tam veľkú pomoc aj v super s laktačnou poradkyňou, ktorá vlastne ma tak pekne vždy pozbudzovala a ma chválila, že ako krásne nám to ide. Ja som si ich tak intenzívne prikladala a všetkým mamičkám, ktoré tiež čakajú dvojičky, s viacerými si píšem v správach. Teraz aj na Instagrame, aj tak. Dobre, už tak dlho rozprávam, že už aj kamera sa to chcela so mnou vzdať. Vám len chcem odkazať, že je to veľmi náročné tehotenstvo. Pre viaceré určite veľmi náročný pôrod a celé je to fakt aj fyzicky náročné a nenaspíte sa veľa a berie si to všetko z nás, ale musím povedať, že je to krásne, že je nádherné mať dvoch malých novorodencov, dvoch malých chlapčekov, je to áno, aj dvojnásobná starosť, ale aj dvojnásobná radosť. Takže toľko vám chcem povedať a vyzerá, že aj druhý aktér sa budí, takže idem ho zobrať sem. Ešte vám ukážem aj Matea. A celkovo je vidno, že sú dvojvaječní, lebo sú úplne iné povahy. Noel, ten sa smeje od prvého dňa, ten také ksichty robí, úplne má, to je taký môj zabávač, ten ma vždy tak rozosmieva. Mateo chudáčik má reflux, takže on je viac taký, viac je so mnou, viac je na mňa, aj v noci sa častejšie budí. Tak s ním to mám teraz také náročnejšie, aj je viac taký kolikový, ale dobre, už keď sa o iných veciach, takže o tom vám poviem niekedy v ďalších videách. Idem zobrať druhú lásku a ukážem vám ich obidvoch, mojich krásnych chlapcov. Ahoj, už si hore aj ty. Čaute svet, tu sme. Čaute. Úplne ako ja, keď som bola bábätko. Tak, ďakujem krásne za sledovanie tohto videa. Vidíme sa v ďalších vlogoch, videách. Uvidíme, kedy sa mi podaria ďalšie. Ja sa budem snažiť, čo najviac to pôjde. Už tu kakáme, čaute!